starí ľudia nepamätali takú zimu, aká panovala v decembri toho roku, keď v adventný večer našli rášovskí furmani pri cintoríne zamrznutú ženu a doviezli ju do Richtárovho domu. U Richtárky práve sedeli niektoré susedy. I dali sa ženy hneď do práce. Jedna rozvezovala zamrznutej plachtu, druhá jej držala hlavu, tretia svietila. Razom všetky skríkli. Dieťa! Dieťa! Zamrznutým ramenom totiž túlila nešťastná k mŕtvej hrudi utešené živé chlapčiatko. Zaplakali ženy, zaplakalo zobudené dieťa, zvrhli aj furmanom oči. Chúďatko. Na tretí deň pochovali neznámu na obecné útraty a mala vám tá na pohrebe ľudu ako taká boháčka. Ale teraz čo s chlapčekom? Odkiaľ žena bola, nedozvedel sa ani notár, ani richtár. Ostane dieťa na hambu chudobnej obci. Stonali da, ktorý skúpejší. Ale neostalo. Nechala si ho richtárka sama a hoc aj nechovala ho ako vlastné, postarala sa, aby nezahynulo. Motával sa Martinko, to meno mu dali ženy, keď nevedeli, ako ho kde si pokrstili, motával sa po dome u Richtára, ako taký malý psíček. Nikto sa na neho skoro ani neobzrel. A keď trochu odrástol, mala v ňom Richtárka dobrú pomoc. Všetko jej poslúžil, dreva doniesol, ošípané zavaroval, husiam žihľavy nakrájal, skrátka všetko. I nebolo chlapcovi priam najhoršie na svete. Najesť sa mu dali, aj ho ošatili. Kým bol menší, spával v tom kútiku pri peci, kde ho prvý raz richtárka položila, keď ešte jeho mŕtva mamička bola s ním v izbe a od 5. roku spával v maštali. Neraz sedel okolo neho krdiel zajačikov, strakatá veľká krava sa za každým na neho obzerala, keď lízol do svojho brlôžka. Možno jej bolo divné, že keď ona aj ostatní roháči pred ľahnutím vždy si najprv kľaknú, chlapec sa nikdy nemodlí. Nevedela stračena, že by ho tomu boli museli učiť gazdovia a že sa nikto nestaral, či sa Martinko modliť vie, alebo nevie. Richtárka dieťaťu neublížila, ba nejeden ju práve chválil, že urobila skutok milosedenstva. No do školy ho neposielala. Na čo? Také malé žobráča. Veru ešte do školy. Veď či v lete, či v zime, vždy ho doma potrebujeme hovorila nieraz susede. Keď mu už minulo 11 rokov, doviedla ho na faru, aby ho vzali medzi konfirmandou. Ale keď nevedel ani čítať, ba ani odčenáš sa pomodliť, nevzali ho. Potom v jeseni umrela Richtárka a Richtár dal chlapca obecnému pastierovi za pomocníka. Starý Ondrej, tak volal každý pastiera, ináč si sa na neho nedopýtal, bol už slabý a nezdravý. Nevládal už za dobytkom chodiť, lebo od komasácie mali rášovčania pasienky až pri samých horách v neschodnej seči. Nože už toľké roky obci slúžil, nechceli mu na staré dny chleba odňať. Radšej mu dali pomocníka. A neobanovali. Bol Martinko ako stvorený za pastiera. Možno keď tak vždy od detstva medzi dobytkom sa tmolil, prilúbila si ho tá nemá tvár. Keď tak za rána dolu dedinou trúbil, v každej maštali dvíhali roháči hlavy, kravy, teliatka, ba aj niekoľko oviec pobehlo za hlasom trúby ako psísi. Ondrejov bundáš širokým chvostom zametal zaprášenú cestu, strihal ušami, Iskril očami a čakal, prešľapujúc z nohy na nohu netrpezlivo na prvé prasknutie biča, a potom už veselo bralo sa stádo k horám. Tak dobre opatroval Martinko s bundášom dobytok, že keď starý Ondrej o rok zomrel, vyvolila si obec jeho zapastiera. Sľúbili mu plácu, dvoje vrchné, troje spodné oblečenie, čižmy a počitie. Chovať ho mali gazdiné, tak ako starého Ondreja, každý deň druhá. Za dedinou pri smiteri stála chalúbka. Darovali ju kedysi obci akýsi starý mládenec. Polovica už bola spadla. Izbička a pitvor stáli ešte prikryté strechou, ktorá sa opierala o blízky vršok. Táto chalúpka slúžila 16 rokov za príbytok Ondrejovi a teraz mal v nej bývať Martinko. Starý Ondrej bol zapchal okná slamou, aby v lete slnko nesvietilo, v zime, aby vietor nefúkal. Na čo bolo Ondrejovi svetlo? V zime cez deň nikdy doma nebol, chodil po chalupách od suseda k susedovi. A v lete, keď prišiel ustatý, hneď zaspal. Ach, ani vám to neviem povedať, ako bolo Marcinkovi, keď po prvý raz do chalúbky vošiel a keď si pomyslel, že tu musí bývať. Steny orúcané, začmudené, samá pavučina. Na zemi smeti, slama, prach od rokov. Ešte aj maštaľ bola krajšia. Vyložil si Martinko ruky na hlavu, a tak tu chvíľu stál. Potom si sadol na prach a plakal. Po prvý raz v živote cítil, že nikoho nemá, že je opustený práve tak, ako tá chalupa. Ako tak plače, zašteboce nad ním vtáča. Pozrie hore, pod strechou lastovičie hniezdo. Prileteli lastovičky zďaleka a čistili svoj domček, aby v ňom mohli cez leto bývať. Kým zase neodletia ďaleko, ďaleko. Začervenal sa Martinko. Veď ani ja to také oškrivé nemôžem nechať. Hovorí k sebe. A nenechal. Najprv vyťahal slamu z okien, našiel staré krídlo, očistil okrá. Malo každé iba jednu tabuľu, ostatné boli rozbité. Poutieral pavučiny zo stien a hrad, ale div sa pritom nezadusil. A každý deň potom, keď prišiel z pola, nový kúsok si očistil. Narobil blata, ako vydal nebohú gazdinu, ba aj žltej hrinky si doniesol. Potom pozatieral diery v stenách aj na zemi. Ide tade hrobárka a vidí, ako sa chlapec trápi. Zasmiala sa, pochválila ho, že je čistotný a odišla. Ale keď sa Martinko na druhý deň vrátil z polia, našiel izbičku aj pitvor žltou hlinkou nalíčené, svetlým a čiernym poprskané, zem čisto natretú, pieskom posypanú až radosť. Nevedel chudák, či sa má smiať a či plakať pochválila sa hrobárka pred hajničkou. Zalúbilo sa to, že nám pomazali, nalíčili napiať širokými partlicami celú chalúbku zvonku. A nechceli ani chlapi zaostať, opravili strechu. Obec dala nové okná, každé za 50 grajciarov. Hrobár, ktorý keď nepil, hoci čo z dreva spravil, opravil starý stôl, lavicu, a staršiu posteľ. Richtár dal do nej novú slamu. No Martinko, už sa môže aj oženiť,